Hravý detský koncept prevádzky Aikido zabezpečil v súťaži Visa Slovak Top Shop prvé miesto v mesiaci september. Vítajte v detskom močnom centre s názvom Aikido a sme radi, že sme získali toto ocenenie, lebo akékoľvek ocenenie pre nás istou satisfakciou za služby, ktoré ponúkame. A Aikido je špeciálne v tom, že sa jedná o čisto detský koncept, kde sa staráme o oči našich detí zhruba od nejakého pol roka až do 18. A čo sa týka našich služieb, tak nájdete tu služby očného optika, optometristu, ortoptistu a takisto detského očného lekára, oftalmologa. Srdečne gratulujem prevádzke Aikido za víťazstvo v súťaži Visa Slovak Top Shop za mesiac september. V prevádzke Aikido sa mi najviac páči, že myslia na najmenšieho zákazníka. Prevádzka je nádherná, plná farieb, takže aj keď možno ide o trošku vážnejšiu tému, ako je zrak, verím, že zážitok malého zákazníka je tu veľmi príjemný. Ešte raz gratulujem a želám veľa spokojných zákazníkov. V Global Payment sme veľmi radi, že môžeme poskytovať naše platobné služby takémuto výnimočnému konceptu. Gratulujeme skvelému hravému detskému konceptu Aikido v súťaži Visa Slovak Top Shop a do budúcna im prajeme mnoho spokojných detských zákazníkov.